Ja sa svojho šéfa nebojím. Mám z neho strach. Proti tomuto strachu sa ale bránim pomocou nadprirodzených síl. Z cesnaku, čučoriedkového lekváru a zo zoschnutého slepačieho trusu mám vyrobený amulet vo forme skautskej šatky. Šalát, poďte hneď ku mne. Mám pre vás niečo. Znel rozkaz šéfa po telefóne. Šalát, bojíte sa zvierat? Spýtal sa ma šéf, keď som v rekordnom čase s falošným úsmevom na tvári dorazil k nemu. Nie, znela odpoveď a pomyslel som si na veľkého čierneho psa, u bývalých susedov, kvôli ktorému som sa radšej odsťahoval. Od zajtra idem na dovolenku a v tejto súvislosti mám pre vás zvláštny úkol, šalát. Potešil ma šéf, lebo ak je preč, tak na úrade usporiadame s kolegami olympiádu. Moja obľúbená disciplína je pľúvanie na presnosť na šéfovú fotku. Tu je táto krabica. Vytrhol ma šéf zo snenia. Sú v nej Miky a Gertruda, moji škrečkovia. Sú bezdetní manželia. Zoberte si ich domov, kým budem preč a starajte sa o ne. 2,5-krát denne čerstvú vodu, na raňajky a na obed slnečnicové jadrá a na večeru im uvarte niečo teplé. Aby sa nenudili, vymyslite niečo. Ja im hrávam pravidelne bábkové divadlo. A teraz vypadnite? Rozlúčil sa milo šéf, inokedy mi hovorí, vypadnite vy, hovedo. Za dverami, ako vždy, som ukázal dverám môjho tyrana somárske uši a dlhý nos. Ja škrečkov mám rád. Ako takých. Ale Mikyho a Gertrudu som zo srdca nenávidel. Ja vám dám bábkové divadlo a teplú večeru. Ako prvé som doma postavil šibenicu. Takú maličkú, ale dosť veľkú, aby ju z krabice škrečkovia dobre videli. Vysvetlil som im, že najmenší priestupok trestám obesením. Ráno o 6:00 budiček. Ako? Rozcvička 12-minútový beh v krabici okolo prázdneho taniera. O 6:45 na raňajky zožltnutý list z Biblie, ktorú som zdedil po detkovi, úspešnom komunistovi minulého režimu. Večer, namiesto teplého pokrmu, škrečkovia upratovali svoju krabicu, sledovali povinne v televízii tlačovku člena najnepopulárnejšej politickej strany, potom kontrola čistoty krabice a spať. Prvé dni po odchode šéfa boli idylické. Na úradnej olympiáde som dosiahol niekoľko víťazstiev. Najviac ma tešilo posledné miesto v prekažkovom behu po kanceláriách, v rámci ktorého som sa uviazol v náručí sekretárky Evelínky. Doma tiež všetko OK. Ukázalo sa, že konzumácia tlačoviek škrečkom viac ubližuje ako jedenie Biblie. 5. večer prišla pohroma. Pri kontrole krabice som zistil, že Miky ušiel. Otúžený prísnou diétou a beh mi dokázal vyskočiť z krabice. Miky už sa nevrátil. Prišiel deň, s ktorým prišiel aj šéf. Bol oddychnutý, mal dobrú náladu. To nič, šalát, povedal, keď som mu hlásil Mikyho zmiznutie. Mal som Mikyho rád, ale vás mám rád tiež, skonštatoval šéf. Asi na neho počas dovolenky spadol slnečník alebo ozónová diera. Šalátik môj, presťahujete sa ku mne, znel šéfov verdikt. A odvtedy žijem u šéfa. Mám peknú krabicu. Aj Gertrudu. Svoju spolubývajúcu v nej milujem.